No, takže je to tu. Pulsar 2565. Prvý štart od GOčka. To som na to strašne zvedavý. Jak to Amles povedal, toto nahmáta to štartovanie. Takže kryt drží z 372, len sa musia spraviť taký menší updata. Túto gumu, čo je tu, tak sa musia trošku zrezať, aby lícovala. Teraz pekne všetko drží. Pekne tutti frutti galoty, takže vyzerá to byť v cajku. Takže skúsime skúšku správnosti. Trošku dymí, lebo som musel zaolejovať ložiska, ale inak spokojnosť.